Mnohé filmové hviezdy sa na filmovom plátne objavili v rôznych zmyselných scénach. Väčšina z nich sa v takejto úlohe objavili až po dovršení plnoletosti. Existujú ale aj také herečky, ktoré to stihli ešte predtým. V tomto videu nájdete top 10 herečiek, ktoré hrali v erotických scénach pred dosiahnutím veku 18 rokov. Penelope Cruz. Vraždivé scény nie sú nič neobvyklé pre španielskú krásku Penelope Cruz. Málo kto však vie, že prvú skúsenosť s takýmto nakrúcaním mala už v roku 1992, keď mala herečka len 16 rokov. Mladá kráska hrala dcéru prostitútky vo filme Šunka Šunka. Po uvedení filmu bola Cruz doslova bombardovaná ponukami na spoluprácu a Javier Bardem, s ktorým sa stretla na placi, sa v roku 2010 stal jej manželom. Kirsten Dunst. V čase natáčania interviu s upírom mala Kirsten Dunst iba 12 rokov. A hoci nešlo o žiadne sexuálne scény, podľa scenára mala mladá herečka poboskať 30-ročného Brada Pitta. Toto bola prvá skúsenosť dieťaťa s boskom a neskôr v rozhovore herečka povedala, že to bolo hrozné. Keira Knightley. Keira Knightley má za sebou desiatky explicitných scén, no diváci si najviac pamätajú scénu z filmu Diera. Herečku ukázali úplne nahú, ležiacu na operačnom stole. Herečka mala v tom roku 15 rokov a takáto rola bola pre ňu poriadnym šokom. Mila Jovovich. Návrat do Modrej lagúny je jedným z najhoršie hodnotených filmov s Milou Jovovich v hlavnej úlohe. Podľa zápletky hlavnej postavy chlapec a dievča uviazli na pustom ostrove. Budú si musieť samostatne zaobstarať jedlo, postaviť bývanie a preskúmať svet so všetkými jeho nuansami. Vrátane pochopenia toho, ako funguje anatómia muža a ženy. V čase tohto natáčania mala Mila iba 15 rokov. Brooke Shields. Brooke Shields hrala v pôvodnom filme Modrá lagúna, takže rovnako ako Mila Jovovich musela väčšinu času stráveného pred obrazovkou chodiť polnahá po pláži. Film navyše obsahuje sexuálnu scénu s chlapom, s ktorým dievča podľa námetu ujazlo na ostrove. Herec, ktorý ho stvárnil, mal v čase nakrúcania 19 rokov, no samotná Brooke Shields len 15. Dakota Fanning. Úloha Dakoty Fanning vo filme Hound Dog bola emocionálne náročná. V príbehu je jej hrdinka nútená tancovať nahá a potom znásilnená. Prirodzene, na obrazovkách sa ukázala iba tvár 12-ročnej herečky, ale to stačilo na šokovanie divákov. Mimochodom, samotná Fanning túto úlohu berie pokojne. Film podľa nej demonštruje, že každý človek si zaslúži šťastie, aj keď sa mu stali hrozné veci. Dominic Swain. Svojho času sa 15-ročná Dominic Swain stala najslávnejšou lolitou. Vzhľadom na veľmi nízky vek dievčaťa a pikantnosť niektorých scén museli režiséri prizvať na nakrúcanie aj plnoletého dvojníka. Pravda, nechýbali ani scény, v ktorých Dominic zahrala samú seba, napríklad scény boskávania a pohlavného styku s Jeremy Ironsom. Aby sa predišlo škandálu, medzi dievča a jej partnera sa pri nakrúcaní intímnych scén vložil vankúš. Nikki Reed. Nikki Reed si zahrala vo filme Úkladná vražda v roku 2006, keď mala len 17 rokov. Podľa zápletky sa medzi hrdinkou a jej nevlastným otcom začína búrlivá romantika. Prirodzene bolo tam niekoľko intímnych scén s Alekom Baldwinom. Neskôr sa ukázalo, že režiséri pred ním zatajili skutočnosť, že jeho partnerka na scéne nebola plnoletá. V roku 2016 kvôli tomu vypukol vážny škandál, ale konflikt bol následne rýchlo ukončený. Simonetta Stefanelli. Simonetta Stefanelli mala už vo veku 15 rokov škandalóznu povesť. Dievča totižto hralo v 2 filmoch s explicitnými scénami zároveň. V druhej časti Krstný otec a vo filme Non commettere atti impuri, čo je vo voľnom preklade Nepáchajte nečisté činy. Napriek svojmu mladému veku sa herečka musela v záberoch objaviť úplne nahá. Jodie Foster. Jodie Foster si zahrala rolu prostitútky vo filme Taxikár, keď mala len 13 rokov. Herečka raz v rozhovore povedala, že jej matka bola šokovaná, keď jej túto rolu Martin Scorsese ponúkol. Až keď ju režisér presvedčil, že jej dcéra je na úlohu ideálna, súhlasila. A mal pravdu, pretože tento film priniesol Jodie Foster obrovskú popularitu. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Aby vám neušli ďalšie videá, môžete dať odber a do komentáru napísať, ktorý zo spomenutých filmov máte najradšej. Ahoj na budúce.